She had me deep on Tuesday, shut me up on Wednesday. Čaute, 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 vítam vás, Kada. Sme na single playeri. Vytvoril som si tu creeperov, ktorých chcem zničiť. A takže na to. Keď som sa nudil, tak som si iba tak zrobil a teraz ich chcem všetkých zabiť. Dúfam, že sa mi ich podarí všetkých zabiť, než takto buchne. Dobre, než mi nepridal? Nie. Dobre, tohto si zabijem lopatkou. Doktori vôbec ani nereagujú a nechajú sa zabiť. A jeden skoro vybuchol, len som ho stihol zabiť vtedy. Letý parchan, no mŕtvy. A to zapijeme. Budeš mať rýchlu smrť, Kájo, dobre. Ďakujem. Ďakujem, že si mi dal. Toto bude ľahké krompačom, to by som nechcel dostať. Máme tu dvoch creeperov, súťaži. A už iba jeden. A posledný. Ešte traja. Ronek, nevšimol som si ich. Zastať, no, čiže. Sme sa asi niečo urobili. Dobre. Teraz ideme. Tu máš. A skapal, dobre. A posledné bude. No to presne mi či? Ne, ostane creeperík. A dostal to. Ja to ženu. No ne, ešte dostane jednu, asi dostane ešte jednu. A fuck you. Možno by som jej zabral, možno by to buchlo. Dobre, tak ideme sa pozrieť, trošku som si tento domček prerobil. Možno sa mu bude páčiť. Mne sa páči. Tak tu sú schody. Vytvoril som si to ja. No, ukážem, čo som si také vytvoril. No, otvoríme dvere. Tu som si zrobil taký, akéby ochranu. Tu je lava, tu je voda. A tu sú tieto dva, čo žiaria. Dobre. Ja idem do domu. Dobre. To by zatiaľ stačilo. Ideme sa pozrieť dole. Tu sme už boli. Ideme sa pozrieť. Tu je oddychová časť. Teraz trošku pridáme. Ako vidíte, všetko zhenčensnuté. Tak ideme. A sme dole. Toto je tiež špeciálne. Toto je dosť dlhý domček, takže neviem, či ste ho chceli ukázať, keď vám to ukážem na ďalšej parte. A kde to idem zase? Krucina. Fix. Dobre. Mal som ísť tu. Iba tak som toto som neurobil ja. Toto už bolo. Iba som dal tieto fakle. Tu som si zrobil. Bo stačí otvoriť jedné dvere. Lebo tu som dal asi zombíkoch. Ale už tu nie sú asi. Dobre, ideme hore. Trošku dlhý rebrík, to nevadí. To nevadí. Už počujem svine. Vidíte? Tu je som také vo výške. Potom na ďalšom parte pôjdeme dole. Keďže nemám čas. Dobre. Ideme naspäť. Chceme ešte stihnúť ukázať ten najhlavnejšiu časť. Takže toto je skoro... Jednými kamaráti mi hovorili, že to je skoro jak mesto. Toto všetko. Presne tak, lebo ja som sa raz v ňom strátil. No nakoniec som našiel ten východ. No, teraz sme sa, chvála Bohu, nestratili. Ideme hore. Ideme sa pozrieť tuto. No, tu je toto, čo som chcel. Tu je jaskyňa, no presne tam ide na jaskyňu. A tu mám mojho kamaráta. Volá sa Minkát, pretože pomáhal mi ho vytvoriť Miner 01. Takže Min ako Miner a Kat ako sa ja volám Kat. Takže tu už máme plné. Nie, tu nie. Dám to tu.
Áno, už tu niečo máme. Dáme si tu toto od creeperov, aj vajce od creeperov. Dobre. Ideme sa pozrieť tu do východu z domu a spálňa, tu mám tiež dosť veľa. No, teraz nejdeme spať. Toto som tiež prerobené. Tak, a ideme sa pozrieť hore. Otvoríme. Dobre. Tuto vyzerá tak, tu som si zrobil iba jedno. To vyzerá takto. A tu hore, tam si budeme takú robiť arénu, to možno budeme robiť v ďalších častiach. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, like, keď sa vám nepáčilo, dislike. A bol by som veľmi rád, keby ste dali aj ten odber. Dúfam, že sa vám video páčilo, ešte raz hovorím. A uvidíme sa pri ďalšom videu, takže uvidíme sa na budúce, priatelia.